Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa na tomto kanále a dnes začíname novú sériu trénovania v Brawl Stars. Veľa z vás sa bude pýtať, že prečo robím takúto sériu a dôvod je jednoduchý. Asi nikto z vás ho nepozná, ale ide o youtubera Bulta. Hovorí o sebe, že teda tvrdí, či je to pravda alebo nie, nikto nevie, ale hovorí o sebe, že je to najlepší hráč v Brawl Stars na svete. A dohodol som sa s ním, že si dáme 1v1 a budeme mať mesiac na prípravu. Tak kvôli tomu začínam túto novú sériu. Podľa mňa bude to dosť zaujímavé. Takže tak. Zatiaľ čo som vám to vysvetľoval, tak som dokončil tutoriál a práve začal môj prvý zápas na tomto účte. Našiel som si trénera, ktorý ma bude trénovať. Je to síce môj brat, ktorý je v tej hre ešte horšie než ja, ale to je úplne jedno. A sme sa s ním dohodli, že dneska stačí spraviť iba tutoriál a prvé zápasy. Že tuto v pozadí ten prvý zápas, ktorý som vyhral, som hral proti robotom. Skončil som prvý a získal som moje prvé trofeje. Potom zmenil som si meno na Mirko 123 a vyzdvihol som si prvé odmeny. Hneď potom, čo mi ukázalo klasické uvítacie video. Dal som si 200 powerpointov a coinov, vyupgradoval som si šelinu a začal som ďalší zápas tutoriálový, kde som zase hral proti robotom. Takže rýchlo som zobral prvú bedňu, pozabíjal dvoch brawlerov iných, potom ďalšieho a ďalšieho a ďalšieho a ďalšieho a vyhral som hru. A toto bol posledný zápas dneskajška. A za trofej som si vyzdvihol nového brawlera Nitu. A odomkol som Brawl Ball. A to je vlastne všetko, čo som spravil. Takže pokiaľ sa vám táto nová séria páči, nezabudnite dať like a odber. A držte mi palce, aby som ho porazil. Tak vidíme sa zajtra. Čaute.